Akokoľvek ste na cestách ostražití, stačí sekunda a stanete sa svedkom alebo účastníkom dopravnej nehody. Pri hľadaní vinníka a príčiny nehody sú často okolití svedkovia nemí a slepí, pretože poskytnúť svedectvo môže pre mnohých skrátka priniesť množstvo starostí. Jednoduchým a predsa účinným riešením je preto zabezpečiť si na cesty svedka spoľahlivého a neomylného autokameru MioMiView 658 Wi-Fi Touch Super HD. Balenie kamery začína napájacím adaptérom do auta, bez ktorého by kamera nefungovala. Ďalej je tam držiak kamery s prísavkou na predné okno. No a voilà, v samostatnom balení je samotná kamera, ku ktorej nechýbajú ani návody. Kameru MiView 658 stačí len uchytiť na čelný panel automobilu a naklápať ju do strán podľa potrieb. Zariadenie je ovládané cez 2,7-palcový dotykový displej. Systém zaznamená video v rozlíšení vyššom ako Full HD. Konkrétne je to 2304 na 1296 bodov pri 30 snímkach za sekundu. Vďaka tomu je dobre vidno všetky detaily zo snímaného deja. Kamera MioMiView vytvára navyše širokouhlý 150-stupňový záznam, takže jej neunikne žiadne dianie v okolí vášho automobilu. Zaznamenáva smer a silu nárazu, zákruty aj zrýchlenia vozidla, a to vďaka trojosému G-senzoru. Mio je pripravená zhotovovať záznamy aj zo zaparkovaného vozidla, keď sa vodič v jeho blízkosti nenachádza. Kamera je v parkovacom režime užitočná aj v prípadoch vykradnutia vozidla alebo pri neočakávaných prírodných pohromách. V takýchto prípadoch dokáže byť užitočným pomocníkom počas administratívy s poisťovňami. Ani zmrákanie, prípadne noc nie sú pre kameru prekážkou. Jej ostré videnie a svetelnosť zabezpečuje v prvom rade šošovka s clonovým číslom f1,8. Takže ani zhoršené svetelné podmienky neznížia kvalitu záznamu. Kamera má v sebe zabudovaný GPS systém, ktorý automaticky k videozáznamu pripája údaje o rýchlosti, polohe a smere auta. Informácie o polohe pomáhajú zariadeniu aj v tom, že inteligentný systém dokáže zvukovým znamením vodiča upozorniť aj na rýchlostný radar, keďže ich databázu má kamera v sebe. Tieto údaje navyše Mio mesačne aktualizuje po celú životnosť samotného zariadenia. Ak už predsa len k nehode na cestách príde, autokamera MioMiView sa dá jednoducho vybrať a prepnúť aj do režimu fotoaparátu s rozlíšením 4 megapixely pre zdokumentovanie podrobností. Tak ako na videu, aj na fotkách systém zaznamená údaje o presnej polohe. Všetky nahraté videá a fotky umožňuje MioMiView zdieľať aj prostredníctvom sociálnych sietí. Slúži na to vstavaná MiView aplikácia a zabudované Wi-Fi, vďaka ktorému sa dajú multimédiá prenášať aj do iných mobilných zariadení. Autokamera MioMiView 658 Wi-Fi Touch Super HD sa vám teda určite zíde všade na cestách. V prípade nešťastnej udalosti bude okamžite po ruke a poskytne všetky dôležité údaje, ktoré k udalosti viedli.